Každý vidíme Island z jiné perspektivy a snášíme jinak různé situace. Vnímáme zde rozdíly oproti Česku nebo Slovensku? Jsou zde podobné paterny, ať už v rámci práce, imigrantů, tedy nás, či jiných oblastí? A máme tady takový skvělý život, jak si někteří myslí? To a více se dozvíte právě teď. Vítejte na podcastu z islandského gauče. Jdeme na to! Takže milí diváci a posluchači, vítejte u našeho dalšího dílu podcastu z islandského gauče. Dneska ke mně na gauč přišel David Tencer. Ahoj. Vítej, Davide. Děkuju, že jsi přišel. Doufám, že jsem to jméno vyslovila dobře. No áno, dobre, úplne perfektne. Ďakujem za pozvanie. Tak a Davide, ty nám pracuješ nebo sloužíš? Můžu říct pracuješ, nebo vlastně je to tvé povolání? Áno, to je aj povolanie, aj... A však vieš čo, toto už môže aj, ja si myslím, že to môžu aj ľudia takto vidieť, že tam je vlastne ten rozdiel asi, že ja som z tých šťastných ľudí, ktorých hobby je aj ich zamestnaním a povolaním, že za to, čo robím rád a kým som, ešte ma aj platia. To je čo? Práce všechno. Bomba. No super. Nie, Takže... Áno, lebo druhý človek musí pracovať, aby mohol robiť to, čo má rád. A ja vlastne robím to, čo mám rád a som tým, čo mám rád, ešte ma za to aj platia. No a abychom to teda upřesnili na pravou míru, tak ty seš katolický biskup na Islandu. Áno. Tak. A... Jediný, lebo nás je málo, tak ja som jediný na celom Islande. Wow. Ještě na tebe neseslali nějaké jakoby duchy a tak? Nie. Protože většinou se to tak jako tím... Nie, tým sa niekedy smejeme, lebo normálne majú napríklad každá krajina má biskupskú konferenciu. A ja som sám konferencia. Ale nie som konferencia, ako preto som spojený s Norskom a Švédskom a Fínskom a Dánskom. Práve preto, že my tvoríme tú jednu konferenciu, lebo na Islande by som nemal s kým. Jasně. No, tak. Dobře. Hele, pojď se nám teďka teda představit našim divákům a posluchačům. Takže odkud přesně, protože mluvíš slovensky, takže ze Slovenska. Odkud ze Slovenska pocházíš? Kdy jsi se poprvé ocitl na Islandu a jak se to vlastně stalo? No dobre, ideme pekne po jednom. Tak, pochádzam zo Slovenska z Novej Bane, ako každý poriadny človek. No a Nová Baňa to je mesto na strednom Slovensku, ktoré je historicky veľmi zaujímavé, lebo na strednom Slovensku sú tzv. Zlaté mestá. A tie zlaté mestá to boli banské mestá, kde sa ťažilo zlato. A Nová Baňa bola vlastne jedno z nich, takže už bola mestom od roku 1345. Mali výsadu mesta na Novej Bani. No ale samozrejme, že zlato sa prestalo ťažiť a tá sláva upadla, ale tá hrdosť nám zostala, že sme Novobanci. Týmto pozdravujem všetkých na Novej Bani. No a na Island som sa prvý raz dostal už vlastne po predchodzích kontaktoch s pánom biskupom Hejsenom, ktorý bol tu biskupom na mieste, lebo mal málo kňazov a počet katolíkov tu nenormálne rastie. Až by sa dalo povedať, že niekedy až geometrickým radom. Tak potreboval kňazov a hľadal pomoc. No a my sme akurát vtedy boli v takej situácii na Slovensku kapucíni. Akurát vtedy sa to tak zišlo, že sme prišli do kontaktu, tak on nás pozval, že poďte pozrieť a podľa toho sa potom môžete rozhodnúť, že či to zoberiete alebo nezoberiete. Ono sa to tak zišlo, že my sme boli ochotní, on potreboval, tak nás poprosil, prišli sme a keď sme to videli, že čo vlastne by nás čakalo, tak sme usúdili, že to je to. Takže si sem prišiel teda. Áno, ako nebolo to šité na mňa, to bolo šité ako na lebo tu vieš, keď sa takéto veci robia v rámci takej veľkej organizácie, ako je napríklad provincia kapucínska, to je 70 ľudí nás bolo vtedy. Takže vlastne dotkne sa to všetkých potom. To znamená, že ten človek, ktorý odíde, tak on volá, čo robil. Jeho miesto musí volať zastúpiť. Potom nemôže ísť sám. To znamená, že budú nám chýbať. Takže je to taký logistický problém tiež trošku.
No a tak vlastne to sa potom muselo riešiť na úrovni tej provincie, hlasovať, či ideme do toho so všetkou zodpovednosťou, lebo zase by to nebolo fér, že áno, ideme o 2 roky napríklad, si spakujeme fidlatka a ideme domov. To by nebolo ono. Tak. No, takže si říkal vlastně kolik? 19 let? 19 rokov. Takže další rok šampaňské. No. Nebo to víno. To už ideme na to. Už si pozvaná. Děkujem. No, poslíš nějaký třeba takový jako buď pozitivně nebo negativně zaměřený zážitek z tvé práce? Aha, vidíš, áno, o tom sme vidíš tiež tak hovorili. A samozrejme, že za tých 20 rokov by bolo veľmi veľa, ale také, že niektoré boli spojené práve s tým, že aj pozitívne, aj negatívne, ale boli spojené s tým, že ja som nemal ten rozhľad. A to beriem ako takú veľmi dobrú vec, že tá skúsenosť, že ona aj ľudí učí samozrejme, ale aj mňa sa ho učí veľmi tá skúsenosť tu na Islande. Vieš, napríklad čo je, že na Islande som prvýkrát jedol napríklad baranie stehno údené na baraních bobkoch. A myslel som si, že to nikdy jesť nebudem. A teraz to jedávam a rád. Alebo napríklad, že ostal som visieť, vieš, v búrke snehovej. Ostal som visieť v aute, a nie len ja, ale to ako masa ľudí ostala tam zaseknutá. Tak tiež napríklad, že taká blízkosť tej smrti. Vieš, že som naučený na to napríklad pripravovať ľudí, keď zomierajú. Som naučený na to byť pri tých ľuďoch, keď umrú, byť pri tej rodine, pochovávať toho zomrtého. Ale že úplne inakšie je to, keď v jednom momente vidíš, že aha, počkaj, ale to sa ma týka teraz. Vieš, že napríklad možno, že stade to už nevyjdeme. Lebo to boli také tie cesty na východe, sú také trošku divoké. A že to je tiež taká veľmi dobrá, neviem, či negatívna, či pozitívna skúsenosť, to neviem, ale v tomto je to veľmi dobrá skúsenosť, že človek si niektoré tie veci tak sám musí ako znovu premyslieť, alebo modliť sa tiež pri tom, alebo tak, že nie je to také jednoduché. Ten život vie byť aj taký komplikovanejší a Islám v tomto veľmi pomôže. Odkryje také zákutia človeka, s ktorým nepočítal, že sú. A však to máš asi aj ty tú skúsenosť. Odkryje to zakryté. Áno, no. Tak. Dokážeš vnímat třeba nějaký rozdíl, vykonávat tuto pracovní pozici tady na Islandu a Slovensko? Já vím, že teda na Slovensku si byl jako biskup, nebo nebyl jako biskup? Nebyl. Tam som bol normálne. A dokážeš to třeba porovnať? Áno, viem to porovnať, lebo že toto je vlastne len obal. Že Island je obal, alebo Slovensko je obal, ale to, čo je v tom obale vo vnútri, tak to je to isté, to sa nemení. Že vždy je to len o tom vzťahu k Pánu Bohu, o viere. Všetky tieto veci, ktoré vzťah, normálny každodenný život a viera, to je všetko o tom. Ale že ako ten obal, tá forma, tak to sa mení, to sa musí meniť, lebo to je napríklad, že na Slovensku napríklad kňaz až tak nemusí myslieť, že ako prísť do kontaktu s ľuďmi, lebo tam tá situácia samotná nejak vytvorí také tie očakávania. Napríklad, že ten kňaz ešte ráno len vstal, pomodlil sa a už vie, že napríklad, že dneska budem pochovávať, potom mám 4 hodiny v škole náboženstvo, potom je večerná svätá omša, pred večernou svätou omšou pôjdem do spovedelnice, po svätej omši máme stretnutie napríklad, ja neviem, ružencového spolku, alebo ministranti prídu na faru hrať ping-pong, alebo že viac menej nemusí on až tak rozmýšľať. Ale Island je v tomto úplne iný, lebo to je taká nepopísaná tabula. Vieš, že čistá tabula a teraz, že čo tam je, tak čo tam napíšem, to tam bude. Že tu viac menej napríklad vidím našich kňazov, že naši kňazi, že oni keby sa nejako uzavreli do nejakej svojej ulity, tak by až o týždeň ľudia zbadali, že umrel. No lebo celý týždeň by ho nepotrebovali. Tak. Ale ak on vychádza k tým ľuďom, napríklad, že je s nimi v kontakte a je tvorivý,
tak vtedy tí ľudia aj v týždni zbadajú, že im chýba. Mhm. Lebo napríklad, že čo je s ním, lebo však on prišiel napríklad obyčajne na kávu. Alebo napríklad, že organizoval, ja neviem, tam výlet pre deti, alebo čo. A teraz nič, tak už vedie, že čo s ním sa stalo. Mhm. Že tí naši kňazi musia byť podstatne tvorivejší, lebo tie okolnosti nevyžadujú od nich bez ich chcenia až toľko. Jo. Že napríklad na Slovensku ten kňaz má, bez toho, že by zaplánoval, má veľa, a tu ten kňaz, ak nezaplánuje, tak nemá nič. Mhm. Tedy je to fakt vyloženě o té iniciativě toho samotného člověka. Áno. Napríklad, že na Slovensku ten kňaz až tak nemôže vstupovať až do takých celkom osobných vzťahov, lebo by bol na roztrhanie. Vieš napríklad, že čo viem, že bol som farárom v Holíči, 15 000 obyvateľov, teraz mal som 2 kaplánov, 9 svätých omší každú nedeľu a tam jednoducho tí ľudia, bolo ich veľmi veľa. Takže vieš teraz, keby som chcel prísť napríklad, že každého by som chcel stretnúť, tak by som sa musel 15 000 krát stretnúť. Potom som prišiel sem, tu som mal napríklad na farnosti na východe Islandu, som mal 700 katolíkov. A samozrejme, že som sa stretal aj s nekatolíkmi, ale tých katolíkov samozrejme, že však to sú tí moji. Hej. takže vieš, že vôbec to nebol problém. Dokonca som si to aj tak dal, že každý týždeň navštívim aspoň jedného z tých mojich. A za chvíľu sa mi minuli. A potom som začal chodiť aj hore-dole už, lebo už som poznal všetkých. Vieš napríklad, že v Reyðarfjörður už nebolo človeka, o ktorom by som nevedel, že kto je on. Lebo malá dedinka a ďalšia dedina 15 kilometrov. Jo. A mesto najbližšie bolo Akureyri 300 kilometrov. Takže vieš, že tu je to pomerne taký luxus, že môžeme vstupovať do osobných vzťahov s ľuďmi. A to je čarovné. Určitě to dělá hodně velké věci. Je. Vieš, lebo napríklad to je, predpokladám, napríklad ako nejaký pán učiteľ, že ak má učiť 40 žiakov a má napríklad tak je chudák, je to veľmi ťažké. Ale napríklad učiteľ hudby, on má na tú hodinu len toho jedného. A preto, keď je učiteľ hudby nenaučí dobre hrať toho žiaka, tak alebo je ten žiak úplne tupý a teda nemal ísť do hudobnej, alebo ten učiteľ nemá byť učiteľom, lebo tam je len, vieš, že tam je ten osobný vzťah, že tam ako nemôžem sa vyhovoriť na to, že čo ja mám roboty. Nie, teraz mám len toho jedného žiaka. A musím ho cvičiť a počúvať, ako na tie husle hrá. A vieš, že to je ten luxus a my ho máme tu, ten luxus. Jo. Že máme menej ľudí. Je to ve více oblastech. Tak, je určite. To fakt ve více oblastech a je to takový jako ráj pro duši, když to řeknu. I pro mysl. Áno. Však to je už vlastne dôsledok už teraz nehovoríme len o náboženstve, ale to je dôsledok tej islandskej kultúry a mentality, ktorá vyplynula práve z toho. Že všetci sa poznajú, napríklad, že nikoho ani nenapadne nejakým nenormálnym spôsobom si uctívať napríklad prezidenta. Napríklad Slováci, keď prídu sem a majú náhodou možnosť vidieť prezidenta, tak s ním robia fotky a je to wow, stretol som prezidenta. Videla si niekedy nejakého Islandia na toto robiť? Ne, nikdy. No lebo to je sused, ten prezident, vieš, alebo to je spolupracovník, že veď sme spolu učili, lebo on učil na vysokej škole. Napríklad pre mňa, on nie je zvláštny, nejak extra, lebo jeho maminka každú nedeľu v kostole, jeho starka každú nedeľu v kostole a on, kým nezačal kandidovať, tak tiež chodíval do kostola. Že je to jednoducho také, že on bol gúdny vždy a bude gúdny. Vieš, nemám dôvod teraz, že vaša excelencia, prečo by som to robil? Že to je to čaro tých malých spoločenstiev. Jo. Že nepotrebujeme sa na volačo hrať. Přesně tak. Ale jako musím říct, že i to se stává tady v Reykjavíku. Jakože jsou i lidi, kteří jsou takový, jako povyšují se, když to řeknu. Ale to preto, lebo to je Reykjavík a to je syndrom hlavného mesta vždy. Tak, děkuju. Prečo napríklad v Čechách poviete, že vychcaný Pražák. Nechcem uraziť Pražákov, ale je to.
Napríklad nám to povedali, mňa to naučili na vojne, že sa to takto hovorí, lebo som bol v Čechách. Tohle mám vystřihnout, nebo ne? Toho vychcenýho Pražáka. Neviem, to zváž, akože aby sme boli ako ne, aby ti to nerozbili, ale... Já jsem v pohodě, ale ty jsi s tím v pohodě? Nie, pravda. Hej, No, dobre. no, áno. Ja som s tým v pohode. Ale to, že vieš, že to je ten syndrom hlavného mesta, ktorý si myslia, že my sme teraz stred sveta a tí ostatní to sú tí vidláci, ktorí nemajú čo povedať. A na Islande je to presne ten istý syndrom. To keď som ja prišiel z východu a rozprával som po islandsky, tak zaprvé vedeli, že som cudzinec, hneď, to je jasné, ale druhé, čo som akože, že to ako hovoríš ako nejaký farmár. Vieš? Þorparar. To vieš, čo? Ja to akože prečo? No lebo vieš, my v Reykjavíku povieme, že my langar. A ty si povedal my langar. Tak to povedia tí, vieš, z tých fjordov. To povedia takto. Jo. A alebo napríklad, že stačí, že ťa vidia jazdiť a keď ideš napríklad, že blízko stredovej čiary, tak si určite Þorparar, lebo oni užívajú celú cestu, lebo my v Reykjavíku, my chodíme vo svojom pruhu. Tak, napríklad to by tak povedali, že vy, keď prídete do Reykjavíku, tak chodíte krížom krážom po ceste. Hej, pravda. Poznáš to. Poznám to. No prosím tě, ale ty jsi mi tam teďka tak krásně naťukl to téma toho východu. A já si pamatuju, že když jsem byla na východu, navštívila jsem jednu vesnici, nepamatuju si to jméno, a tam je dřevěný kostel. No však to je Reyðarfjörður. A tam som prežil 8 krásnych rokov. Takže v tom Reyðarfjörðuru... Keď bude pitva a bude mi chýbať kus srdca, tak ho treba hľadať tam. Tak je tam. Tak. A pokud se nepletu, tak to dřevo vlastně bylo importováno ze Slovenska, nebylo? Áno. No, Tvoje zásluha, nebo? Však určite aj, ako, keby som nebol, tak nebude ani Slovensko, ani kostol, bude niečo iné. Že Pán Boh by si rady dal, ale ono to vzniklo tak prozaicky, ono to krásne vyzerá romanticky všetko, lebo je krásny ten kostol. Je nádherný. A všetko to tak krásne romanticky vyzerá, ale všetko to vzniklo z núdze. Keď som začínal ako farár tam na východe, tak ten pán biskup, čo nás pozval, tak on nemal peňazí, lebo katolícka cirkev na Islande je veľmi chudobná o porovnaní napríklad s inými krajinami. Nehľadujeme to nie, ale napríklad, že nemáme na také investície veľké, tak on vlastne ustanovil farnosť, že budete vy, kapucíni, mať tam na východe tú farnosť, ale ako prvý vklad bolo, že mi dal telefón do jednej ruky a do druhej ruky mi dal kľúče od auta. Že kľúče máš preto, aby si došiel tam, kde potrebuješ, a telefón, keď budeš vo veľmi veľkej núdzi, tak zavolaj. Čiže povedal vlastne, že nevolaj. Lebo on bol starší človek už a už nechcel mať žiadne problémy. A už. Takže, no ja som to tak aj ako, ani si nepamätám, že by som mu jeden raz zavolal. Ani jeden raz. Vždy, keď som čo potreboval riešiť, tak keď sme sa príležitostne stretli, tak som poriešil veci. Tak s Božou pomocou sa tam podarilo potom kúpiť starú farmu, tá kotla Lejra, kde si asi bola tam pri tom kostole. Tak to bola farma, kde Islandian choval sliepky islandské. A z toho žil, ale skrachoval. No tak farmu predával. A predával ju za lacný peniaz, lebo bola nehotová ešte, neskončená. Napríklad nebolo ešte stavebné povolenie. Hoci tam už býval. No a tak to lacno predával. A to sú pre nás výzvy, pre nás. Že peniaze nemáme, ale chuť do práce máme. Tak samozrejme, že sme na to hneď skočili a kúpili sme tú farmu. Lebo bola v dobrej pozícii, lebo Reyðarfjörður je strategicky najlepší v tých fjordoch. Lebo všetky fjordy sú aj väčšie mestá, ale aj tak, keď sa chcú voľakde dostať, prechádzajú cez Reyðarfjörður. Takže chceš, nechceš, Reyðarfjörður bude vždy dôležitý a Eilstadir je podobné. Takže sme vyberali z týchto dvoch, ale keďže v Eilstadire žiaden farmár neskrachoval a tu skrachoval, tak sme kúpili toto. Tak. No a tak vlastne už sme mali dom a ľudia sa schádzali v takej kaplnke, ktorá bola asi ako dve tieto tvoje miestnosti. No ale samozrejme, že po čase to začalo byť malé. Tak potom sme vlastne rozmýšľali, že čo ďalej, a bol jeden priateľ zo Slovenska, ktorý obchoduje s drevom. A on hovorí, však voľačo postavte. No ja hovorím, no nemôžeme postaviť, lebo nemáme peniaze.
On hovorí, tak postavte z dreva. Hovorí, že čo si slepý? Dreva nemá. Nie sú hory u nás, tu ako nemáme to. Že tak doveste. No, to by veľmi draho vyšlo. A on tedy povedal, tak ja vám dám zadarmo drevo. A bolo to síce, že najskôr, že na krov, a potom až, že však už dá všetko. Aha. Ale potom samozrejme bolo ho treba spracovať, to drevo. Takže už potom sme začali okolo toho. A je taký pekný film na YouTube o tej stavbe kostola, tak tam je to tak podrobnejšie popísané. Ale skrátka, že tam to začalo z tej ochoty jeho, že ja vám dám drevo. Keď som povedal pánu biskupovi, že zadarmo drevo, tak už začal o tom rozmýšľať. Predtým ani nerozmýšľal o tom. Jo. A to vlastne, ono to potom naväzovalo, že tá ľudská dobrota jedna spôsobila druhú. A ďalšiu. Napríklad, čo je, že potrebovali sme základy. Teraz na betón. A teraz ten človek, ktorý obchoduje s kameňom tam na východe, tak on hovorí, a čo to robíte, a ako to robíte, a prečo to robíte? A dozvedel sa, rozprávali sme o tom. No tak keď on počul, že ten dal drevo, ten hovorí, no tak keď on dal drevo, tak ja dám kameň. Zaplatíte len furmanku. A kameň sme mali zadarmo. No, Ježa, že veľmi veľa potom, napríklad tie veci, ktoré obyčajne ľudia platia, čo schvaľujem, že platia napríklad, čo je, že elektrika, voda a podobné, tak tam máš dve možnosti. Alebo zohnať človeka, ktorý to spraví zadarmo, alebo platiť. No a u nás akože platiť to bolo nepriechodné, no tak sme robili to, čo sme vedeli my, tak sme my sami robili, miestni. A čo sme nevedeli, tak potom už sme sa snažili nájsť voľakých ľudí, čo by nám vedeli v tom pomôcť. A vlastne ten kostôl je taký zázrak tohto všetkého. Vieš, že tí ľudia, aj veriaci, aj neveriaci, nejakým spôsobom prispeli. Napríklad, veľmi by som bol rád, keby toto video došlo až po jedného človeka, jedného chlapca, ktorý bol na výlete okolo Islandu. On bol z Čiech. A to boli, ale neviem ani meno, a dobre, že neviem, lebo Pán Boh to vie. A Pán Boh ten ho odmení, toho človeka. Ale to bola taká skupina, zastavili sa u nás akože na noc. Tak normálne len prenocovať. No a my sme na druhý deň išli vykladať kontajnery, práve to drevo na ten kostol prišlo. Teda ťažká robota. A on teda, že nám pomôže. No tak Pán mu zaplať. Tak celý deň chudák robil ako strhaný, ešte sme to nevyložili. A na druhý deň, že on ešte pomôže. Tak dobre, tak naozaj, že veľmi vďačný som tomu človeku, lebo pomohol nám veľmi, veľmi osožne a vo veľmi ťažké. A potom tie jeho spoločníčky, čo s ním ako cestovali, tak tie povedali, že ty ale už neblbni, lebo však my sme tu na dovolenke, tak čo teraz zabijeme dovolenku v tomto fjorde a tak vieš, také ako... Tak on až sa tak cítil akoby tak vinne, že vinný, že no už musí... Ja hovorím, ty ale však to nie je to... Ja som veľmi vďačný za to, že si nám takto pomohol. A mrzí ma, že nemám ja žiaden kontakt na neho. Vieš, a keby aspoň toto videl, len aby vedel, že do smrti mu nezabudnem toto gesto. Že tie 2 dni z tej dovolenky svojej vzácnej, lebo na Island obyčajne nemôže človek plánovať mesiac, že obyčajne prídu ľudia na týždeň alebo tak. A on z toho tie 2 dni chudák ťažko prerobil u nás. Ťažko. Že keby sa mu aspoň toto video dostalo, aspoň také malé zadosťučinenie, že ja mu to do smrti nezabudnem a to, čo ja, to je nie je dôležité. Ale Pán Boh mu to nezabudne, toto. To je pěkné. No. To je strašně krásné, když se takhle člověk jakoby náhodou k něčemu přichomítne a prostě chce. Áno, vieš, on mohol tiež len tak, akože však dobre, no, stávate, potrebujete pomoc, ale ja idem ďalej, lebo ja som tu na tej dovolenke a potrebujem s tými mojimi spoločníčkami, vieš, absolvovať celý ten Island. Hej. Naozaj, že až ja som mal aj výčitky svedomia potom, že tiež ako Chumaj, vieš, ja som ho vlastne zdržiaval tým pádom. Vieš, a teraz mali právo byť naštvané tie baby. Byla to jeho voľba. Viem, ale vieš, že on potom išiel s tými 2 nahnevanými babami ďalej. Ja si myslím, že on si je skrotil. Určite. Nie. Skrocení zlých žen. Áno. No. Áno. Tak to je pěkné. Jaký máš třeba vztah s kolegy?
z kolegy, ako myslíš, kňazi naši, ale tak? Přesně tak. Výborný. Jo. No. Takže není to tak, že tady si třeba někdo šlape po krku nebo něco takového A mezi nie, váma? vieš čo, v cirkvi určite sa môže stať, že je aj karierizmus, aj všetko, ale nie je to tak vypuklé ako v normálnych zamestnaniach, lebo my to berieme v cirkvi vždy ako povolanie a vlastne každý sa snaží rásť aj profesíne, aj v cirkvi, ale nie je to na úkor druhých. Že tam nie, v cirkvi nebýva tá konkurencia taká. Jasne. Napríklad teraz to bolo vidieť, na Slovensku včera akurát vybrali nového biskupa pre spišskú diecézu. Čakali 3,5 roka na to. Voláko nevedelo to meno padnúť, že kto bude ten biskup. A fantastické, ja som to pozeral na zázname, to vyhlásenie. V Poprade ten, ktorý riadil dočasne tú diecézu, tak ten vyhlásil, že no a náš nový biskup bude podľa teda ustanovenia svätého Otca František Trstenský. Obrovský aplauz, ktorý nešiel skončiť, ale vieš, keď si tak pozrieš napríklad tú diecézu, tak tam takých Františkov Trstenských určite majú viac. Že keby povedal iné meno, tak asi bude tiež ten aplauz obrovský. Že ľudia sa jednoducho tešili z toho, aj kňazi sa tešili z toho, že máme biskupa. A nie, že ale ja som tam mal byť. To tam nebolo. Jo. Jasne. Vieš napríklad, že ten samotný, čo to ohlasoval, ten dočasný správca, on je už biskup. A teda mohlo by byť aj tak, že napríklad, že on by mohol byť tým biskupom. Jo. Že mohlo tam byť jeho meno. Ale on s takou úprimnou radosťou, vieš, aj to ohlásil, aj potom, keď vyšiel už ten, lebo to sa dovtedy nevie. Vieš, to ako len to je tak prísne strážené tajomstvo, vieš, že až vtedy sa to publikuje, keď príde na to ten čas. Takže len, vieš, tak, že vtedy, keď to ohlásil, tak ozaj taká spontánna radosť, taký výbuch. A myslím si, že aj kvôli tomu, že ho tí ľudia poznali veľa, to, že tešíme sa, že je to práve tento človek, ale že keby tam bolo iné meno, tak ten výbuch bude rovnaký. Takže vieš, ten vzťah v cirkvi máme viac taký bratský, alebo ako to povedať, taký priateľský, že nebýva medzi kňazmi, nebýva navzájom napríklad nejaká nenávisť alebo nevraživosť. To je super slyšet. No. To je super slyšet. Teďka tahle otázka, která padne, je čistě volitelná. Můžeš, nemusíš odpovědět. Už sa bojím. Zatím všichni odpověděli. Ano. V jakých platových podmínkách se pohybuješ jako biskup? Že až sa to hanbím povedať, ale my na Islande máme jeden problém, ten finančný. A teda, že zo strany cirkvi ako organizácie dostaneme všetci to isté. Že mám presne také isté podmienky, ako napríklad moji kňazi, alebo tí, ktorí nejakým spôsobom prichádzajú že dostanem jesť, spať, zaplatia mi benzín, lebo chodím služobne, zaplatia mi telefón služobný, každému kňazovi takto. A potom dostane, teraz neviem, či to môžem tak povedať, ale potom dostane ako vreckové každý na svoje osobné výdavky. Napríklad, ja neviem, že kto fajčí, alebo chceš napríklad za pohár whisky vypiť a chceš si ho kúpiť, alebo takéto veci osobné, tak dostaneme na mesiac 50 000 islandských korún a ty vieš, čo to je. Takže takto sme platovo. A preto prijímame každý jeden dar, keby si nás chcela podporiť, nech sa páči, môžeš. A to platí pro vás teďka. Milí diváci. Nie. Nehovorím to preto, ale pýtala si sa a tak toto je. No, tak. Že každý jeden kňaz, a ja som teda šéf tých kňazov, ale každý jeden z nás dostane tých 50 000 islandských korún. No a nie českých, lebo českých by to bolo dosť veľa. To by bylo nějakých asi tak 80 000 na české, no. Ale vyjadřujeme se tady většinou v těch islandských. Ty vieš, že tá výplata je zaujímavá vtedy, keď ju prehodíš na to, že čo sa za to dá kúpiť. Lebo ja neviem, pre niekoho by to mohlo byť veľa, pre niekoho málo, ale každý, kto žije na Islande,
tak vie, čo je 50 000 korún, že čo sa za to dá kúpiť. Za to horko těžko si pokryješ měsíční náklady na jídlo. Asi tak. Protože většinou měsíční náklady na jídlo pro jedince je mezi 70 až 100 tisíci. Áno. Ale zase vieš, že my sme sa naučili v tom chodiť. Vieš, napríklad, že v živote som nekúpil jogurt napríklad. Občas máme jogurt, keď kto donesie volačo, ale napríklad, nekúpil som jogurt. No. Takže až půjdete někam na mši nebo něco, přineste jogurt. Nie, ja som ho nie preto nekúpil, že ho nemám na to, ale preto, že ako až zrovna ho nepotrebujem doniesť lepšie veci. Takže tu whisky. A napríklad, ale nie, ani to nie, ale že teda, že tá výplata sa odráža v tom, napríklad čo ja viem, že keď kto fajčí, tak ten človek napríklad nepokrie mu to náklady na fajčenie. Nepokrie. Potom napríklad, keď kto by rád chodil, napríklad, že občas skočím na pizzu. Tak keby som toto robil, lebo pizza už jem za moje peniaze. Napríklad, že keď zjem to, čo sa varí v kuchyni, to je ako pre všetkých. Okay. Ale keď ja chcem pizzu, napríklad skočím s priateľmi na pizzu, tak to už mi cirkev platiť nebude. Samozrejme, že nie. Prečo by to robila? Však máš tam uvarené, tak si máš. No. A keby som chodil na pizzu, tak napríklad pôjdem 5 razy na pizzu, alebo 10 razy na pizzu a skončil som. No. Neviem, koľko pizza stojí teraz, ale... Mezi 3,5 tisíci až 6 většinou, záleží jakou No tak keby chceš, som tu 6, tak 10 razy pôjdem na pizzu a už by nebola výplata. No, a to vieš, že tá výplata zase ja ju potrebujem na iné veci napríklad. Lebo z výplaty si ten kňaz napríklad sám hradí výklady na svoju dovolenku, napríklad lístok na lietadlo. Potom potrebuje tam na ten pobyt doma volačo, tak to nedostane on extra na to. To se tě rovnou teda zeptám, když jsi zmínil tu dovolenku, jak často teda chodíš z Islandu na dovolenku někam a co případně na to nějaká jako rodina? Ja som ako výnimočný v tom, že veľmi veľa razy idem za hranice ako biskup. Lebo keď sa volačo deje také mimoriadne, tak ja musím vždy vycestovať. Jo. Napríklad potrebujem ísť na stretnutie našej biskupskej konferencie, tak idem za hranice. Potrebujem napríklad vybavovať voľaké finančné podpory, tak idem do Nemecka napríklad, alebo kdekoľvek. Potrebujem napríklad volať, ja neviem, čokoľvek, tak ja musím vycestovať. Takže ja vlastne nevyužívam to právo tej dovolenky tak extra, ale mám to tak, že napríklad, že idem a keď som už napríklad na Slovensku, tak odskočím na 3 dní domov. Hej. Lebo keby som to urobil tak, ako, že mám právo, tak potom by ma to dobehlo, že ostane mi tu zmeškané. Takže ja chodím častejšie a na kratšie. Ale odpoviem ako na situáciu tých našich kňazov, tak podľa normálneho každého zákonníka pracovného ideme aj v tomto, že každý kňaz má právo na 1 mesiac dovolenky. A to ma nezaujíma, kde ide, to sú jeho peniaze, jeho čas, to si on vyberá. Ale najčastejšie chodia domov, samozrejme, pozrieť svoju rodinu alebo tak. No a plus, kňazi majú ešte 1 týždeň navyše a to sa volá čas na duchovné cvičenia. Lebo my máme túto prax v katolíckej cirkvi, že kňaz nie len tých veriacich má nejako duchovne viesť, ale aj sám má sa duchovne nejako formovať ďalej. No a jeden z takých mocných momentov sú tie duchovné cvičenia, takže na to má 1 týždeň. Takže vlastne ten kňaz má právo chýbať v tej farnosti 5 týždňov. S tým, že samozrejme, že nerobíme z toho žiadnu vedu, keď napríklad ochorie maminka, teraz sa to stalo, napríklad kňaz prišiel a povedal, že ešte neviem, čo mám robiť, ale že maminka mi ochorela veľmi vážne, rakovina je to. Tak som hovoril, chytro utekaj domov, bez ohľadu na dovolenku alebo nedovolenku, toto je iné. Jo. To ako keď maminka umre, tak potom budeš na nič z toho, že nebol som pri nej. A dneska to naozaj nie je problém, že dneska človek ráno sadne na lietadlo a večer je na mieste. Tak. Takže to, tak som povedal, že samozrejme choď chytro.
Ale to sa neráta ako do dovoleniek a nedovoleniek, to je jednoducho, život to prináša. Mimořádná událost. Áno, Mimořádná tak toto událost. život prináša. No. Jak to máš ty vlastně se svojí prací a tvým volným časem? Co děláš o volném čase? A máš nějaký volný čas? Pravda, že? Každý máme voľný čas, lebo každý máme 24 hodín k dispozícii. A je to o tom, že čo človek robí, ako si to zariadi. Preto keď volá, kto bude tu na tomto mieste hovoriť o tom, že on nemá na nič čas, tak to on klame. Spokojne to môže potom povedať, že klame. Lebo každý, vieš, nejakým spôsobom máme ten deň rozdelený. A normálny človek 8,5 hodiny potrebuje spať, ale ešte stále má dosť času, lebo keď si to podelíš, tak je to ešte 15,5 hodiny má na to iné. Ide 8 hodín do roboty. Dobre, ešte stále má 7,5 hodiny na tie voľné. Takže vieš, že každý človek, každý jeden, má možnosť ten čas urobiť zaujímavým. A ten čas je podľa toho potom aj plodný, aj pre teba, aj pre mňa a milý, že keď si ho urobíme pekným ten čas. No a... Čím si ho robíš pekným ty? Teda? No ako práve takými vecami, na čo máme tu možnosť na Islande. Napríklad každý deň idem do bazéna. Každý deň. Keď som tu v Reykjavíku, tak idem každý deň. Mám to blízko, mám viac možností. Takže to napríklad, to je asi taká najvypuklejšia vec, čo robím každý deň. Jo. No, áno. Potom napríklad to, že ja mám ešte aj výhodu oproti iným, že, alebo neviem, či je to výhoda, asi je to výhoda, že nemám fixný pracovný čas, mám fixné momenty. Napríklad, že mám svätú omšu a po nej napríklad mám pol hodinu voľna. Ale napríklad potom príde, že ale mám dohodnutý som o 4:00 na interviu u Nikoly. Aha, to musím byť o 4:00 tam. Človek by si mohol povedať, že však o 4:00 už nemám nič. Ale ja mám, lebo že to je to čaro toho zamestnania voľného, keď tak povieme, že ten človek si to môže nejakým spôsobom uspôsobovať. Že ja som nie v tej pozícii, keď mi ľudia nadiktujú, čo mám spraviť, ale mám možnosť to ovplyvniť. Napríklad, že voľakto príde a povie, že potrebujem sa stretnúť, lebo veľká časť toho dňa je vyplnená práve tou komunikáciou s ľuďmi. Už je to komunikácia napríklad cez internet alebo e-maily, alebo že to ako normálny úrad. Aj my odpovedáme na všetky e-maily a máme tie zákonné lehoty, keď kto volá, čo nejakú žiadosť dá, tak vieme, že čo máme robiť. To je jednoducho, je to úrad tiež. Ale okrem toho sú aj tie osobné. A napríklad na to som vyhradil vždy do obeda. Samozrejme, keď kto nemôže, tak sa vieme stretnúť aj inokedy. Ale keď kto vyslovene so mnou potrebuje a do obeda, tak viem napríklad povedať, že dobre, tak o 10:00 príď na kávu. A už tam riešime tie jeho vážne veci. Alebo príď o 9:00, alebo príď o 11:00. Ľudia nevidia ten kalendár, oni vidia len to, že idem o 10:00 na kávu. Ale on nevie, že keď sa on omešká, tak ja už potom musím lavírovať, že ten, čo po ňom príde, tak chudák možno bude musieť aj čakať. Ale ako však to je, myslím si, že každý jeden, kto pracuje v takýchto pozíciách, tak vie, že musí on manažovať ten čas, aby boli aj jedni spokojní, aj druhí spokojní. A to je normálna činnosť. Time management. Áno, tak. Time management. Tak. Vidíš, ty to vieš aj tak pekne povedať. No. To víš. Áno. Žena mnoha prací. Tak. Jak vycházíš teda potom, když přeskočíme tvou práci jako takovou, jak vycházíš s místními Islanďany celkově? No vlastně asi dobře. No veľmi dobre. Určite mám aj nepriateľov, možno, že určite sú aj takí, čo by ma chceli na tom bazéne utopiť, ale o tých až tak neviem, lebo nemám dôvod sa s nikým, ani chuť nemám s nikým sa nejako dohadovať, alebo prieť, alebo nadávať si, to nie. Takže o ktorých viem, s ktorými prichádzam napríklad aj do pravidelného styku, tak to je výborné. Ale nie som naivný a určite sú aj takí, ktorí ma najradšej
zadusili a potom sú určite aj takí, ktorým prekážam bez ohľadu na to, kto som ja. Už len to, že som veriaci a už len to, že som katolík, lebo on má nejaké svoje výhrady voči katolíckej cirkvi a voči náboženstvu vôbec. A tak vôbec v tomto nie som naivný, ako to, že Pán Ježiš bol lepší ako ja a toho až na kríž zabiť. Takže mňa zatiaľ ešte nikto nejako zabiť asi nechcel. Takže za to neberiem to nejako vážne, ale s tými, čo prichádzam do styku, tak vychádzame veľmi dobre a dokonca by som povedal, že ich aj veľmi potrebujem. Že by som bez nich vlastne nemohol fungovať, lebo v cirkvi je to o tom týme vždy. Jež napríklad čo je, že mám možnosť si vyberať ľudí do zamestnania k sebe. Tak samozrejme, že ja túto možnosť plne využívam. Že neberieme kohokoľvek, to nie. Lebo keď zoberieme kohokoľvek, tak ten kohokoľvek, ten potom robí problémy. A to musí byť, lebo, že musí tam byť dôvera, musí tam byť vzájomný vzťah, musí tam byť napríklad aj to priateľstvo, to tam musí byť. Napríklad nezniesol by som, keby sa pani z ekonomického na mňa mrzko pozerala. Tak ho nebudem zamestnávať, ja sa nebudem pozerať na mrzkú osobu a vieš, lebo to potom je ťažko, vieš, že spolu žiť, že my tam máme spolu tvoriť volačo, zodpovedať spoločne za volačo a ja mám zodpovedať za niečo s človekom, ktorého nemám rád, ktorého nechcem. Tak to by som bol hlúpy, keby som si to vybral. Tak sa snažím vybrať ľudí, alebo tým, ktorí mi pomáhajú v tých výberoch, tak sa snažím vyberať tak, aby sa nám všetkým dalo nejako spokojne žiť. Lebo sú ľudia, ktorých nemôžem zmeniť. A prvý som ja ten, že ja som tam, nič sa nedá robiť. A som šéf tej organizácie. No tak ako seba nemám ako vymeniť, tak už musím len s tými druhými voľako hľadať tú cestu, že aby sme prežili spoločne. Ale nie je to ťažké, lebo mám šťastie na to, že mám dobrých ľudí okolo seba, to ozaj. No. A potom také napríklad, ono sa to dotýka aj tých kňazov, tak u nás kňazi sú väčšinou zo zahraničia. Máme teraz 17 kňazov a sme z 9 krajín, takže to tam je odpoveď už. No a tí kňazi, ktorí ako prichádzajú na Island, tak podstatne viac ich je. Ale jednoducho nenajdu sa v tom. Vieš, že príde na Island, vidí sa mu, že to nie je dobré, vráti sa. Alebo my vidíme, že voľačo nie je v poriadku, no tak už mu povieme, vieš čo, tak netráp sa, vráť sa domov. A vypadni. No, ako nepovieme mu to takýmto gestom, nikdy nie. Ale ako jednoducho, že prečo by mal sa aj on trápiť, lebo to je nám potom trápenie. Napríklad, keď človeka bolia zuby, tak v ten večer je v tej rodine nie je dobrá situácia. Vieš, vtedy ako vie každý, že jeho bolia zuby, dajte mu pokoj a snažia sa ho obchádzať a vtedy je nie dobré napríklad, že dobre teba bolia zuby, ale poďme riešiť napríklad závažné problémy. Tak vtedy nie. Vtedy nie. No, tak. Vtedy tak. Jo. Říká se, že 3., 4. rok je pro lidi kritický tady na Islandu, když se přistěhují. Jaké to bylo s tebou? Prošel jsi s nějakou krizí? Určite áno, ale ja dávam za pravdu domácim, lebo domáci povedia, že 2 polárne noci tie ťa preklepnú. 2 polárne noci. A tiež si tak myslím, že asi to bolo to, lebo to bolo ten čas, že už som tu bol 2 roky a jazyk žiadna sláva. Bol som tu už 2 roky a v podstate som sa cítil ešte furt taký ako na začiatku niekde. Taký ako, že a už som mal 40, vlastne po tých 2 rokoch 42 rokov, lebo som mal 40 viac menej, keď som prišiel. Takže ani nie, že taká kríza, ale skôr také, tak si to človek musí znovu prebrať, že to, čo robím, má to zmysel, alebo je to len nejaká blbosť. No a to sa musí jednoducho potvrdiť. To sa nedá odkladať do nekonečna. Jo. A tiež nechcel by som sa dostať nikdy do situácie, že už som si len zvykol. Ako človek, ktorému napríklad, granát dotrhol nohu na vojne, tak on si zvykol, že už tú nohu nemá. Ale to je nie, že normálny život sa nedá takto brať. Nechcel by som si zvykať na veľa vecí, keď viem, že sa to dá s tým niečo robiť. Takže tedy človek musí tú otázku zobrať veľmi vážne, že alebo sa vraciam, alebo pokračujem, ale musím ten život urobiť taký, aby sa to nejako dalo žiť. Aby som vedel byť šťastný, lebo ešte teraz chodiť ako zdochnutý, smutný, na nič, to sa nedá. To sa nedá. Tak.
To je, No nepohneš si z místa potom. no a tak toto si myslím, že bolo po tých 2 rokoch to bolo. Přišla potom ještě nějaká krize, nebo? Pravda, že čak to sú také cyklické veci, napríklad s každou takou novou výzvou, vieš, napríklad, čo ja viem, že keď sme na tom východe začínali najskôr bez domu, ten dom, ale taký, ako bol, vieš, nehotový. Potom volá, čo sa podarí, ale teraz kostol, tak už a človek si už veľa razy povie, že už máš to štve, už nič. Už sa do ničoho nepúšťam. Ale potom zase ten život donesie voľačo, čo treba, tak zase sa ide ďalej. Jo. Však to poznáš. Jo, no to už jasné, no. Tak, Island tak. přinesl tolik kriz. Tak. Ne jakože kriz, ale krizovek. Áno, ale to, že vlastne ja neviem, či je to kríza, lebo kríza je za každým negatívne slovo, kríza, ako slovo. Ale skôr by som povedal, že dobre sa mi to vidí, to anglické challenge, vieš, tá výzva. Že to je výzva a že keď cúvneš, nič sa nestane. Lebo len malé deti sa posmievajú, že vzdal si to, alebo čo. To je nie, že vzdal som to. Jednoducho usúdil som, že týmto smerom by to nestojí za to. Tak pôjde to nejakým iným smerom. No ale tá výzva, tie výzvy islandské pre mňa boli vždy výzvy, samozrejme, ale zatiaľ to vždy k dobrému išlo. Jo, tak to je dobře slyšet. Tak. To je dobré slyšet. Tady máme potom už teda tu otázku, kterou si v podstatě odpověděl, protože další otázka měla být, jestli Island je dočasná zastávka nebo kotva. To si v podstatě řekl, že jako zatím to vypadá, že teda Island, tak prostě budeš tady, že je to pravé ořechové. Toto je, že áno, ale ako to je z mojej strany. Ale vieš, v cirkvi je to tak, že okrem iného sme viazaní aj sľubmi poslušnosti. No a tie sľuby poslušnosti, oni majú zmysel, lebo človek nemá vždy to nadšenie a vtedy, keď nemá nadšenie, tak tá poslušnosť má toho človeka popchnúť alebo podržať. Napríklad, neverím, že manželia sa vždy ľúbia, ale verím, že majú niekedy aj veľmi ťažké obdobie, to verím, a verím, že práve vtedy im pomôže napríklad to, že, ale veď sme boli v kostole, veď sme mali sobáš v kostole, tak to nebol len žart. My sme sa nedohodli len my dvaja, že budeme spolu bývať, ale to bolo pred svedkami, pred Bohom, pred kňazom, pred cirkvou. Potom ten pocit zodpovednosti napríklad, že ale to je veľmi ľahko by bolo napríklad, že ja dneska buchnem dverami a odídem, ale napríklad však za tými dverami ostane moja žena a moje deti. Takže vieš, že ten pocit zodpovednosti alebo ten pocit záväzku, tak to záväzok je asi lepšie, že on je nie puto, ktoré ťa spúta, ale on je nejaký skelet, ktorý ti pomôže vtedy, keď ty už nevládzeš, aby si normálne padla. Tak napríklad len preto, že to bolo v kostole a že to bolo formálny obrad bol, že to nebola len naša dohoda dvoch, tak len preto pokračujem ďalej. A potom sa to zase vráti to nadšenie. Ale keby som to vtedy rozbil, tak už sa nemá čo vrátiť, lebo už není. To je krásny príklad. Áno. Fakt ako pekný príklad. Vieš čo, to ja už v týchto veciach som nemilosrdný a nemilosrdne tieto veci opakujem ľuďom. Keď napríklad počujem také veľmi slabé argumenty, že kvôli nejakému papieru, to je nie papier, vieš, alebo napríklad, že no a aký je už len rozdiel, keď ja so svojou ženou, my si to jednoducho povieme objatí medzi štyrmi očami v krásnej prírode. To nie je to isté. To je niečo úplne iné, keď ona je v tých bielých šatách, keď sú tam tí dvaja svedkovia, keď je tam ten kňaz, keď je tam, veríme, že Boh prítomný. Vieš, to je veľká sila. A keď príde tá ťažká chvíľa, tak tie vlny sa najčastejšie rozbijú práve na tej pevnosti toho všetkého. Ale keď to nebolo, tak tie vlny sa prevalia a ten človek je hotový. Takže za to ja si myslím, že sú ľudia, ktorí tak znevažujú napríklad dôležitosť, keby to bol aj civilný akt, aj ten civilný akt, a ja si aj ten veľmi vážim, je, že to netreba znevažovať, lebo to sú veci, ktoré majú pomôcť vtedy, keď je tá kríza. Len ľudia to, vieš, tak niekedy tak zosmiešňujú. Napríklad aj tie manželské vtipy, ja ich nemám veľmi rád. Keď sú dobré, tak sú dobré, zasmejem sa. Ale nemám ich veľmi rád, lebo neviem, či je to dobré robiť si žarty napríklad z toho, čo niekedy tých ľudí dotlačí až do slz.
že životné tragédie. Že neviem, či to je múdre. No ale to už je asi na iný rozhovor. Jo, ale ono No. tam asi záleží potom hodně na úhlu pohledu, že jo? Protože někteří lidé si nemusí brát věci úplně nějak tak jakoby osobně. Áno. A někteří třeba, když se ocitnou v nějaké situaci a potom, nedej bože, přijde tady tenhle vtípek, tak se úplně pod tímhle náporem jako emocí, které vyvolá právě nějaký ten blbý žert, že jo, se úplně rozloží a složí a pak to může dopadnout, jak to může dopadnout, že jo. Takže je to prostě hodně člověk od člověka a i o té nějaké vnitřní síle, jak umíme s různými situacemi a věcmi jako trošku pracovat. vieš také, sám som v tom ako hlúpy niekedy, je, že ako slon v porceláne, že tak necitlivo, ale obyčajne vidíme tieto veci na druhých ľuďoch ľahšie ako na sebe. Napríklad jedna moja kamarátka dala takú fotku, tam boli dvaja cigáni, ktorí sa tak držali a plakali. Obidvaja plakali. Vieš? A pod tým bolo napísané, že ty, človeče, počul si, vyšiel ten nový zákon, že budeme musieť chodiť do roboty alebo niečo také, vieš. Tak som jej napísal súkromnú správu, som jej napísal, že vieš čo, prosím ťa, stiahni to. Lebo že tá fotka sama o sebe hovorí o tom, že sa muselo volať čo strašné stať. Lebo my chlapi, my nezvykneme plakať. Keď tí dvaja nariekali, ale vyslovene nariekali, tak to muselo byť čo, vieš, veľmi, veľmi tvrdé. A dať tam pod to taký bezduchý, hlúpy text a ešte to aj uverejniť volade, tak to už je deficit citlivosti úplne. Ale v dnešní době se to bohužel děje velice často. Áno. Však a ja som toho svedkom, že ľudia dneska ublížia úplne spokojne. Napríklad, že paparazzi bude prenasledovať herečku alebo speváčku len preto, až na smrť, len preto, aby boli čítané jeho články. Že vytráca sa, vieš, taká tá citlivosť a to je zle. Ľudskosť a empatia. Áno. Keď sa toto vieš, že my sme empatický psíček, matička, a to ešte by som zniesol, ale vieš napríklad, že no ako ja budem empatický s prasiatkom, milým, keď to sú klobásky. Žiadna empatia, daj pokoj. Jaj. Vieš, ale že ten istý človek má tú empatiu, vieš, že chudiatko, milučké, malučké, ale napríklad, že už sused už je nie milučký, malučký, ale to je objekt na zabitie. Tak ako, pardon, ale to volá, čo je úplne blbo. Prepáč, nechcel som tam to takéto. Ne, pohodě, jenom mě to přišlo. Len to, že sú také, vieš, že vidí sa mi, že ako keby sme násilne chceli zmeniť niektoré veci, stratiť veci, ktoré nemáme stratiť a násilne by sme chceli implementovať niektoré veci, ktoré vôbec implementovať netreba. Že napríklad spomínal som psov, tak ja som napríklad choval psov, ale ten pes, to je jasné, že to nie je môj partner, to je ako milé zviera, ktoré má nejakú úlohu a tak to aj ostane. A preto ma tie psi mali vždy rady a ja som ich mal vždy rád. Lebo samozrejme, že to muselo, keď povie, že si sadni, tak si sadne. A to nie je tyrania. Ale keď kto začne takto narábať s človekom, tak je pomýlený, lebo ten človek má úplne inú pozíciu. Len to je, že teraz sa to voláko chce všetko premiešať. A už ako tam sa potom strácam. Takže pokud by si neskončil tady, takhle na Islandu, jaká jiná země by to byla? Kam by si tak chtěl? Mňa sa pýtali napríklad, že keby si nebol kňazom, tak čím by si chcel byť? A na to som odpovedal šalamúnsky, že keby som nebol kňazom, tak po tejto skúsenosti, čo mám, ako byť kňazom, by som znovu len robil všetko preto, aby som mohol byť kňazom. Že keby som nebol kňazom, tak by som sa chcel stať kňazom. A toto by sa asi dalo napasovať aj na túto otázku, že keby som nebol na Islande, tak po mojej skúsenosti by som chcel prísť na Island. Že mne sa tu ľúbi naozaj, ale ako myslím si, že to nie je až tak, že určite aj ten kraj je dôležitý vždy, ale myslím si, že asi najčastejšie to robia tí ľudia, s ktorými si rád. A preto asi by som chcel byť tam, kde mám tých ľudí, ktorých mám rád. No a keďže som zo Slovenska, tak asi by som bol na Slovensku. Ja by som asi nešiel za hranice, keby som nemal tieto veci za sebou, ktoré mám, že som reholník, kňaz na misiách a tak ďalej.
že tak by som chcel byť na Slovensku, ako nechcel by som odchádzať zo Slovenska a preto veľmi rozumiem napríklad našich veriacich, ktorí sú väčšinou cudzinci, že ako im je ťažko tu. Vieš napríklad, že on stačí, že vytiahne fotky svojich detí, keď ho navštívim napríklad, a vieš, on telefonuje každý deň domov, cez Skype, cez Facebook, všetko. Kontakt je, ale jednoducho on je tam a on tu. Že to by, takže asi by som bol na Slovensku, keby som nebol na Islande. A keď by som zas mal len volať ísť, tak potom by som asi na ten Island. Lebo tu už poznám tých ľudí, vieš. Jo. No. Hele, kde se vidíš třeba za 5 let? Já vím, je to taková nepříjemná otázka, moc lidí nemá rádo, ale... Ako však to Pán Boh riadi všetko, ale ako ja sa nebojím tejto otázky a myslím si, že je normálna, legitímna, tak ako za 5 rokov to znamená, že budem mať 65. Teda ešte nemám ten vek, keď sa biskup má zriekať a keď ho pápež pustí, teda ak sa nič mimoriadne nestane, napríklad, že nedostanem rakovinu alebo ja neviem čo, tak budem na Havatlagata 14. To je tam, kde som teraz, kde bývam. No, za 5 let sa vidím tam. Troška starší, troška sivší. To je asi ta nejoriginálnější odpověď, kterou jsem dostala, protože dostala jsem i přesnou adresu. No. To je super. No, lebo tam sa nemá veľmi čo zmeniť, vieš, že môže sa zmeniť. Ja môžem za 5 rokov umreť. Ale v podstate je to jasné, že ako tam nemám ambície nebyť tam. Dokonca my máme jednu výhodu, že máme taký misionársky cintorín. Niekedy sa tam zastav, príď na kávu a ti ukážem aj ten cintorín za katedrálou. Tak tam pochovávame kňazov, ktorí tu zomrú a biskupov, ktorí tu zomrú. Takže teoreticky ti viem aj ukázať, že tuto budem mať hrob tu. Hej, za tou katedrálou. Katedrálou tuto blízko, čo je Landakot. Jo, ta, čo je na kopčeku. Áno, tuto hneď. No ja som z druhej strany tej katedrály. Z jednej strany je ten špitál Landakotský, potom je škola a vlastne za školou je potom kúria. Hej. A medzi nami a katedrálou, medzi kúriou a katedrálou je ten cintorín malý, kde je pochovaných 49 sestričiek, asi 9 kňazov a 3 biskupy. Už tam ležia. Tak viem ukázať, že tu. Tam budem. No, áno. No a ty teda vlastně jakoby, když jsi v Reykjavíku, tak si na tom Landakotě, tam nahoře. Áno, tam je biskupský úrad a ja teda aj bývam tam. Že priamo v tej istej budove bývam. Hej. Můžeš mi když tak jenom rovnou i říct něco o tom kostele? Protože hodně často... O tom Landakotskom kostele? No, protože hodně často, když vezu třeba lidi okolo, tak mi řeknou, že kolikrát to vypadá trošku jako do ruského stylu. A ja říkám, cože? Do ruského určite nie, ale do normandského štýlu to vypadá, lebo to je pseudogotika. Ale keďže má úťatú tú väžu, takú rovnú, tak to sú tie normandské kostoly. Napríklad vo Francúzsku, v Normandii, potom v Anglicku ich je veľa takýchto. Ale u nás to vôbec nie je čnosť. U nás to zás len tie peniaze nešťastné sú za tým. Lebo keď stavali, tak nemali na to, aby dostávali všetko, tak to provizorne ukončili. Ach, takto. Takže... My máme plány toho kostola a mala byť špicatá väža, normálne vysoká. Jasne. Ale potom už to ukončili, že však skráme to takto a keď budeme mať tie peniaze, tak potom to dokončíme. A oni tie peniaze aj nazbierali, ale potom mesto povedalo, že nie. Lebo tie peniaze boli nazbierané, lebo tá katedrála bude mať o 29. Už si pozvaná, aj diváci sú pozvaní, bude mať tá katedrála 100 rokov. 2029 bude mať 100 rokov. Za to teraz ideme vyvíjať strechu a chceme to tak každý rok niečo urobiť, aby na 29. bola tip-top. Krásna, ako zanova. No a tak keď oni nadobudli tie peniaze, že by dokončili tú väžu, tak mesto povedalo, no ale už toľko rokov predsa všetky pohľadnice z Reykjavíku tú katedrálu prezentujú takto, lebo ona bola dominantou volakedy. To bol svojho času, v 29. to bol najväčší kostol na Islande. Teda to bol výkvit. Napríklad Hallgrímskirkja, ona bola v roku 1950 nejak tak postavená, tak to bol ten istý architekt, čo staval našu
ale našu stával ako študent, lebo sme nemali na normálneho architekta, tak on to stával ako študent. Počkej, je to Gudjon Samuelson? Samuelson, áno. Hej. Ten, čo stával veľmi také... Většinu věcí tady. U nás sa učil. Na našej katedrále sa naučil. Hezky. Lebo to bolo vlastne také výrazné dielo prvé, ktoré on mal. No a potom ten postavil aj Hallgrímskirkju. A potom sa Hallgrímskirkja stala ozaj zaslúžene takou dominantou. Jasně, ale Že Islanděni... Reykjavík bez toho si neviem predstaviť bez Hallgrímskirkji. Taky ne, ale většinou Islanděni ju nazývají jenom jako ta věc, prostě, co stojí na kopčeku, že? Áno. No však ako poznajú, ako každý, kto príde, aj turisti, tak okrem iného, ako v Paríži idú na Eiffelovú väžu, tak tu idú samozrejme do Hallgrímskirkji. Ale že ona až dodatočne, ale predtým bola dominantou tá naša katedrála, lebo bola naozaj dominantná. No a tak preto už potom nedali povolenie, aby sa to zmenilo. Aha. A ja som veľmi rád, lebo mne to takto sa mi ľúbi viac. Je jiná. Áno. Je to prostě jiné. Bola by tuctová. Přesně tak, zapadla by. Áno, keby mala normálnu klasickú väžu, tak je to klasická pseudogotika, ktorá sa nedá pomýliť, nedá sa oklamať. Každý, kto sa tomu rozumie, vie, že to je pseudo, že to není nič historické. Potom každý, kto sa na tú katedrálu pozrie, že áno, takto sa to robilo, tá väža, teraz ten kríž na vrchu a tak. Ale toto zaskočí veľmi veľa ľudí a veľmi veľa ľudí mi kládlo tú otázku, že ako je to s tým kostolom. A toto je vlastne. Potom napríklad taká veľmi milá zaujímavosť je, že keď ľudia vojdú do kostola, do toho nášho, lebo je celý deň otvorený. Keď budeš mať napríklad turistov a budú chcieť vojsť, tak sa dá vojsť úplne spokojne. Tak napríklad tá atmosféra toho kostola je veľmi pekná. No a to tiež vysvetľujem, že pre Pána kráľa, veď my sa tam už pomaly 100 rokov modlíme, tak to musí byť cítiť. Keby sa tam 100 rokov kráľala cibula, tak ľudia budú plakať, lebo tam bude cítiť cibulu. Vieš, tak aj toto, však 100 rokov sa tam ľudia chodia modliť. Vieš to predstaviť? Generácie. Napríklad občas tak idem do tej katedrály, vieš, aj tak cez deň len tak si sadnúť a bežne napríklad v priebehu tej hodiny príde aj 20 ľudí. To znamená, že za ten deň napríklad, dobre, nech prejde do tej katedrály, nech príde, ja neviem, 100 návštevníkov. To znamená, že 365 krát 100 a už to máš, vieš. Že to je obrovská, že tá atmosféra sa vytvára práve tými ľuďmi. Že tú atmosféru napríklad nebudeš mať v múzeu. Lebo v múzeu tam ideš pozrieť tie veci. Exponáty. Áno. Nejaké. A tá atmosféra je taká, že úderí do teba. Potom napríklad máme tam také zaujímavosti, napríklad je tam taká socha Panny Márie vzadu, úplne špeciálna. Lebo tá socha bola prechovávaná, to je len také ako torzo, olámané, drevené, tá socha bola drevená z gotických časov a nikto nevie, skade je, či to voľakí vikingovia ukradli v nejakom kostole a doniesli na Island, alebo to pochádzalo z niektorých tých katolíckych kostolov, ktoré boli pred reformáciou a keď sa rabovali, tak bola, kto si to zobral. Ale jedno je isté, že v Reykholar bol gazda, ktorý to mal veľa generácií doma, tú sochu. A museli ju aj schovávať, lebo museli znášať aj útoky od svojich, že a prečo vy máte tú sochu Panny Márie v doma? Lebo nie je to bežná vec u protestantov. No, ale on to teda mali to a keď postavili túto katedrálu, tak ten gazda, ktorý sa nejakým spôsobom spriaznil s biskupom, tak on prišiel s tou sochou, že či by to ako nebol vhodný dar. Na ten biskup povedal, určite áno. A dal ju tam. A tá socha, vieš teraz tiež, že to je socha, ktorá je ako magnet, že ľudia idú po celom kostole, vieš, ako pozerajú, pofotia. Keď je okolo oltára, tak kto je veriaci, ten si klakne a ide ďalej a tak. Ale pri tej soche sa každý jeden zastaví. A tam chcú sviečky páliť. Tak tam sme museli sme tam dať sviečníky, lebo nám tie sviečky kládli, to je na takých pilótoch, volačo podobné ako čierna pláž. Také tie stĺpy. Na ten spôsob je urobené zákutie s tou Pannou Máriou. Tak museli sme dať na sviečky, lebo keby nie, tak nám budú klásť sviečky všade.
jednoducho tí ľudia to tak ako voláko chcú tam, vieš. Hej, hej. Že to je tiež také zaujímavé, že idú okolo, tam sa nepristavia až tak, alebo pristavia, ale idú ďalej. A toto je ako magnet, že tu ich to A zasekne. tož tu. No. A tož tu. No, A vieš napríklad, že neveriaci, ale ak by náhodou niečo, tak aby tie moje deti boli zdravé. A už tá sviečka horí, vieš. Mhm. Tak sme sa rozprávali o tom, tak poďme, nebudeme robiť proti priehradu. Jednoducho je tam už aj košík so sviečkami. Je tam pokladnička, že ak chceš, tak daj, ak môžeš dať, aby sme mohli tie sviečky čo kupovať. Lebo máme aj takých, čo nedajú, vieš. Napríklad jeden mi hovoril bezdomovec, že on tam páli sviečky a hovorím, ale to nedávaj hocdi, lebo to tečie. A on mi hovorí, to lebo máš lacné sviečky. Tak hovorím, tak daj na drahšie. Je, že ešte nič nedá, ešte aj mňa zjazdí, no daj ty pokoj. Ale dobre. Ale vieš, že tak sme spravili normálne sviečníky, takú poličku, kde sa to dá. Mhm. Že keď už chceš páliť tú sviečku, tak sem ju daj. Hej. A ľudia to tak ako sa naučili potrošky, takže už teraz to funguje celkom dobre. Tak je to super. No, je to no, super. áno. No. Že nesnažili sme sa zabrániť tomu prúdu, ale šli ste s ním, uspôsobili ste ho. Áno, dali jsme mu nějaký tvar. Hej. A to je jakoby super, to se hodně právě říká i o chodnících, jo? Ano, Kde vidíš prostě vyšlapanou cestičku, tam pravděpodobně by bylo fajn jako udělat teda nějaký chodníček a ne ho potom ještě vést jako někud majinudma, protože ten člověk si stejně tu zkratku zase udělá nebo vytvoří. Nebo ale šlak tě jde trafiť, keď spravíš ten chodník a oni volade inde začnú šlapať. To je. Ale nie, tak toto máme tak poriešené, takže tá katedrála, ona má viacej takých zaujímavých vecí a že tí, čo vedia trošku aj vieš tú históriu, tak oni už tam potom nevchádzajú, tak sme boli už blízko toho, ale znovu nás tie naše možnosti nejako limitujú. Vieš, že ideálne by bolo, keby sme mali dosť ľudí, tak napríklad, že zaplatiť tých, ktorí budú v tej katedrále od rána do večera, napríklad, a keď príde nejaký turista, tak mu o tom porozprávajú. Lebo myslím si, že veľmi veľa ľudí z tých, ktorí prídu, že pomodlí sa, pofotí si, ale napríklad, že odíde a nevie nič o týchto veciach. A myslím si, že je to škoda. Mm-hmm. Lebo keby ten človek vedel, tak by úplne ináč na to pozeral. Je to tak. Vždycky za něčím je nějaký krásný příběh, který se dá sdílet. Tak. Napríklad, že keď som bol na Slovensku kláštore, sme mali taký pulpit na čítanie. A ten pulpit bol spravený dosť tak nahrubo. Ale ten pulpit robil človek, ktorý celý život pil. A on bol stolár, tak jemu orafalo všetky prsty. Vieš, tak on už mal len palec a malíček a vieš, s tým ešte ruky sa mu triasli, lebo pijan dosť veľký. A on ti to ako úplne tak zo srdca zadarmo všetko spravil, ten pulpit, vieš, že prišlo na to, že poďme urobiť niečo nové tu. Tak všetko to vyhodiť, tak ja som vtedy hovoril, že viete čo, ale nevyhadzujte ten pulpit. Ale prosím ťa, veď to takéto, to hoc kto spraví. Ale keď som im povedal, že čo je za tým, nikto sa toho pulpitu nedotkol a do dnešného dňa je tam ten pulpit, do dnešného dňa. Jo. Vieš, lebo tam tie veci nemajú hodnotu len tým, že z čoho sú, ale ako k tomu došlo. Přesně tak. A to je oveľa cennějšie. Tak. Ten příběh, protože jo, prostě je to tak, tady k tomu není asi co víc dodat. Áno. Poslední otázka. Už to budeš mít za sebou. Jídlo čeká. Nie kvôli tomu, ale... Jestli tady máš nějaké poselství posluchačům a divákům. Posluchači a diváci jsou ti, kteří se například chystají na Island, ať už jenom cestovat, nebo se usadit, anebo jsou to pouze lidé, které téma Island jako takové zajímá. Co bys jim vzkázal? Vidíš, to neviem. Toto neviem. Ale ako nemám, však ja si myslím, že to každý človek, vieš, každý je originálny a každý je sám nejakým spôsobom vedený tým životom. Takže ako jednoznačne, že kto príde na Island, má sa na čo tešiť. Z mojej stránky. Uh-huh. To je jedno, či príde ako turista na nejaký krátky čas, alebo príde na dlhší čas. Ale že Island nie je trestanecká kolónia. Island je milosť. Jo. Že vieš, že ten človek by mal vedieť, že čím som si to zaslúžil, že som sa mohol dostať na Island.
Aspoň ja to tak beriem a taká arogancia, že odškrtnúť si, vieš, ďalej tú krajinu, však aj takých je veľa určite. Dobre, však spokojne. Ako bol si, odišiel si, nič po tebe nezostalo, dobre. Ale myslím si, že Island je zvláštna krajina. Tak ako, že to je, ja to tak pre seba hovorím, aj viacerým som to už povedal, že Island je milosť. Že to nie je len tak. Že keď ti Pán Boh dal tú milosť, že môžeš ísť na Island, tak sa dobre dívaj, že čo tam máš vidieť. Jo. Prevolať, čo ten Pán Boh na ten Island poslal. A to si myslím, že aj pre teba je, že vieš, že keď si sa ty tu ocitla, tak to nie je len Něco tak. zatím je. Áno, nie to len tak. Všechno má své důvody. Vieš, že niekto je, odíde, niekto pobudne a zostane, ale má to svoje dôvody, ako, že Island je unikátny. Takže ano, milí diváci, máte se na co těšit. Island je unikát. Island je unikát. Davide, já ti moc děkuju, že jsi Vám dneska zaplať, přišel A ja tebe za na ten trpezlivosť. islandský gauč. A vy, milí diváci a posluchači, se určitě můžete těšit na další díl našeho podcastu z islandského gauče a nezapomeňte odebírat a sdílet. Tak se mějte hezky. Ahoj. Poďme robiť, lebo Pojďme robiť, ať zase mi to kecáme nehodí to. a nespravíme rozhovor. Tak. Hele,